dneska som natáčal dve, lebo každý deň okrem piatku budem natáčať video. No, práve, no to je jedno. No, každý deň budem natáčať video okrem piatku, to som povedal. No, dneska tu máme zadarmo Edgara a nemohol som ešte tam minulé videá dať zvuk, lebo no, neviem, lebo mi to tam niečo neišlo a dneska už som na to prišiel, takže no, takže ideme na to, chválneme si tu Edgara. Edgar, Epic Brawler. Máme 7 brawlerov, takže to je hneď. No, máme tak frenda. A 16 brawlerov. To pre všetkých fanúšikov, keď chcete, to ma môžete toto požiadať a ja sa budem snažiť vás príjmuť. No, on hraje. OK, dobre. A dávajte mi lajky, odoberie, lebo tieto videá už budú brutálne. No. Prosím, nie, to jedno. No, poďme. No, ideme na to. No, takže mám 0 trofy na Edgara, takže to budú slabí. Na mojom hlavnom účtu mám Edgar 1000 trofej, takže nehrám ho, lebo Edgar je taký, proste, že je taký, ak sa to povie, tak dobre. Proste taký prepíkaný, lebo proste s nimi idem zahrať, a niekedy prehrám, takže no. Skúsim s tým typkom knockout. Dobre. Nemá to zmysel Edgara upgradeovať, lebo zajtra ho dostaneme na 7 power, potom na 9, 11 a potom tam neukazuje, ale my už máme skúsenosti, že možno už sa má hyper charge, takže do typka uvidíme, či alebo dobre, no tak dobre, no, po typku. Haló, ide za mnou, alebo ne? No dávaj, no. Nie Dragoba, ne. Showdowny. Ready up, go. Tak. Keď neviete, tak len tam to napíšete a tak. Brawler, ty nemáš použiť náhodou. Brawler. Cože, tropy tam skole? No, takže myslím, ešte potom pozriem na môj hlavný účet. Či pozriem na jeho profil, že či má Angela. No tu Brawler, vidíte? Lebo teraz God Dynamite. No tak neviem, či vyhráme, ale skúsim ho skočiť. To nebolo dobré, no tak nič kamo. No som mu dal pavry dopustil, tak kamo, toto nie, toto je, že zdrhá typku, prosím. Drží to. 5 sekúnd, 4, 3, 2, 1, posledná sekúnda, je. Poprávne sa mám 19 sekúnd. No nic, kamo. 11, no tak nic, kamo. GG, kamo, no, aha. No,
Stavnička, rozumím. To je jedna kámo. A jdeme se pozrieť na tých questov, čo tu máme. Mám ísť prokom. Kašľu na to. Čo by sme dostali? To je jedno, kámo. Kašľu na to. Ideme. Broj, počkej, to je duo. Musím si mal zmeniť, nevadí, to si dokončím. Zabijem ho, tak si mi tady. Poď, dáš ho. Vlastne skočil na zmar. Poď, dáš ho, skočil, húča. Medveď, to je on prežil. Brúha tam skačil furt na zmar. Keď som robil na zmar, no tak úplne na nič. Takže ste vedeli, pripomínam, počkej, nie. Poďme tu, keď som to... Jo, ja som sa budol. Podaruj, bak, teraz je... Jo, kamoš, tak. Fox, až tam Fox. Keď si nevedel, že Fox, tak to je po anglicku liška. Lebo kill, nice, Fox. Koľko sa dal kill, shit, on dal kill, on si kill dožná, to je jedno. Aha, je. Dobre, dám si toto solo a ideme. Nie. Solo. Keby som chcel dať aspoň na 350 pohárkov. Mohli sme to. Teraz trošku často budem dať play a game. Treba mi dať 70 pohárkov. To je ešte dlho. No okej, to je ešte dlho, takže možno. Nie, skúsim toto. Skúsim tam, poď pekne baviť, skúsim to pomohlo. Poď. Dobre, tam je šanku. Dobre. Stop 4, takže musíme to dať kamo, bolo nízka. Keď som dal do tých 450 pohárkov, to musím vyhrať spôsobom miesta. Stop 3. Prosím, to nechá. Nie, skúsim to zahrať. Kamo, prečo na mňa otočil ty? Nechápem to. Play game. Bekomi mami. Dobre meno, len Bekomi. No, Beko mami. Kamo, čo mám? Kamo, na tebe nemohol strieľať, no. Toto, no. Prečo? Kamo, neverím, on po mne strelil. GG, kamo, to neverím, a prosím, dajte mi like,
high kill the very proxy, więc teraz potrzebuję. Kobro, dekomami. Roka, teraz co? Brudka, musimy wymienić to jedno. Co, baby? Sahur. I co to zrobi, ten quest? To, dobre. Jest tu najsilniejsi. Dobrze, podane. Pomijam to cianie nowe. Pierwszy pokój, to tam moi rodzice rozpływają. Ale to nie trzymajcie. Top 3. Jeden to tam do strony benubak. Hry. Cole Palmer. Wow, quando tu torna nel tocchi, si vaccina, a co to spojno, Daj, to tu mnie utoczy, budu utoczyć, hej, to jest prawo jak utoczyć. Bro, to tak pomyśliła, cała noc. Bro, to teraz mnie spięła. Sałama działa się, dobre. Działa się sałama. Nie, tam sobie to baru, ja sprawdziłam. Broka mało. Nie mam nawias to też złotą. Jeda to ubrał. Tu nie? Dobra, nie ma tu baru i... Poszła, nie, tu szczęście. Jeśli nie wyjącie, to nuba to jest jakiś słaby. Choć w świecie protein jest słaby. No, broka, no tak, to nic nie wiedział, jeden fabr ma. Aha. Wydawi keď už pôjde normálne do lobby, že koľko dostanem plus trofej. Som riadne zvedavý. Broka, čo mi šokuje? Robia chyby, keď do kúňu. Dobre, kúňu sa nastanú raz chyby. Díky bro,
Čas mi pomohol. To pani zapri, ne? Boy zapri. To tam potom išlo. Gigi bro, Rob ide po mne. Zabijem ho jak nič, lebo je skibitý, skočím po neho. Bum. Čiže to mňa, jeden človeka by som aj ho skočil. Dobre, posledná hra dostanem, odpôjdem do lobby. Počkaj, predstavím, že mi treba dať pod nabíjačku. Aké budem mať 10, tak dám pod nabíjačku. Dobre. Shoot me, horror team. Keby to bol aj ten horror team. Je to tak práve, ale to je máš ty. Ale ideme do 1% tuha. Ešte jednu hru. To potom je. Už 80. OK, chamodi, kamo. Special event. Duel, dám si šolo. Vezmem solička. Vravujte, že už to toho trošku povedať, a možno aj pravda, to je jedno. Rebravler, no hádajte, koho si vyberem? Vyberem Baroviho, niečo si robím srandu. Mám ho, mám 2009 selekcií, to mám vypočítané, respektíve ja teraz Enzovo bol. Asi bol, ako mám najrychlejšie strely. No ja som 90, som vedel, ja som matematik. Cože, mám 9 bravúrov, že sme sa riadne posunuli. Kredity, no. Treba. To mi treba. Nice. Legendary. Pro! Kamu, ja som si urobil srandu a toto fakt padlo. Kamu, za toto musíte dať like a odber na túto náhodu, lebo toto je neuveriteľné. Dobre, teraz sa modlím, že mi padol nejaký pravle, prosím. No tak s kým, ty vole, ja sa na to môžem toto, ty vole, musím dákeho Kenjiho, Leona, Squeaka, také dačo, ty vole. O také hovno mi tu dá, ty vole. No padnička, no. No tak nič, no aspoň mám nejaký skin, no, asi ja som mal jeden. Tak nič, no. Dobre, 350, ale dáme do 500. Ľuto. Dáme do 500. Alebo dáme iba do 400. Dobre, dáme do 400. Pre vás to zrobím. Wow. No, nechci, ale tenkrát niečo. Neviem, kto to hraje, kámo.
Bo idzie ku mnie, tak nie wiem. Brukam, o Jezu, sekundę. Brukam... Potrzebuję to. Można mu wydałem. O, człowiek porazi mnie kotwiczką. I tu tak to ne. To je daruj. Просто нас не брать. Так позdravuju. Horšie jak ja, kamo. Daruj po ňom. No to... Nie, no daruj hovorím strašne toto. Strašne uteká. Jeho dožaním bola pokiaľ. Že to nebol. Stího. To? Ja mám 8 toto, ne? Ja mám 8. Nemám žiadny klub, takže keby ste chceli, môžete ma dať do nejakého klubu, lebo som trošku... Proste nemám žiadny klub, som trošku... No nesmutný, ale proste to je jedno. Edgara, to nemám žiadne, toto tiež. Edgar, presi, Edgar, presi, Edgar. Že mi ešte chýba, keď tak počnem 21 pohárkov, tak tie 2 hry. Takže teraz dám už PlayStation. Lebo zase poslednú platí, ale to je jedno. Že možno sa platil, keby som dal hneď Brokík. No nic, kamo, no tak teraz mám, už je 100%. To už je veľa, hej, ale... Bro, ma zabije! Hovoril som, že to bude ťažšie. Hovoril. Ale kamožo, tak som to nečakal, ale to je jedno. No, čo to je, že to nevyšiel kam pokakať, pretože nemá šancu. Mám ale vlastne si nemám preto vlastne naleblovaný, ale nemám preto. To nemá šancu. Ujda! Jej, som mŕtvy. Je dobré, som sa zachránil. Nie, prosím. Kam bro 1 cm chýbal. Kam teraz ten koniec to išiel. Salamon, končím. Dobre. Zabijem. Neviem, prosím, gasol. Typeček. Kde si? Ne. Okej. Bro, kde je kamo? To je iba jeden typek. Kamo, mapa. No nemá, to nie je Dragonfall. No, tak šancu. Piękne. Farmer. Zima, je to jako chladno. To není, to dobu skoro polární, no to je jedno. Bro, kamo, tak to neviem. Bro, kamo, teraz tu bude už kariadna. Keď tam stigma s Edgarom. No nic, kamo, no ty vole. No, kamo, no nic, kamo. No tak teraz, toto som tu skariadne. Bio som pôjde po mňa, ale ja som to
Dobre, tu ste skôr trhnúť, ale... No, to je jedno. Broka mu zase je po mne, ale on... Bum. Zabij ho! Zabij ho! Bro! To som nič. No tak tam to už je vidno, že to sú silnejší bro. Skoro, ale to on nejaký slabý. To som dlho nehral. No preto. Ja sa musím už rozcvičiť. No taká takého bravora nejakého mytického som mohol mať aj ja, ale som ani nedostal. Čo dostal nejaký prvý skin, ty vole. Vidíš tu? Chodí, fajti, 1v1, perovka. Okej, to všetko sa mi podarilo. Som chcel. Bro, nemám ani jedno. Ja nechcem. No, jeďa, bro. No, uňovečke je easy peasy. To budú ako 50. Dobre. Chodíš na 105. Alebo na toto. Tak? Okej, to jasne čo si vymeriem. Tu. No tak jasne, ale si viem to Dynamite asi tu. Asi M-sku. Tu nemusím hovoriť. Tiež nemusím hovoriť. A tu. Neviem ani. Dobre, toto už. Teraz som sa musím snášť, budem skoro robiť srandu, ale teraz idem bomby. To je jedno, keď budem toto... Jej, dolka, mobil. Som dead. To si viac robiť srandu, a to je jedno. Nebudem. Ešte trošku sa idem pohrať. Jej, kamo, že nemohol hýbať. Bro, toto som sa skoro posral, kamo. No, tak nie, kamo. No, proste. Ešte trvá, kamo, že tam ľudia navzájom, či bolo. Ešte to zrobím, to už je málo. Ešte mám 7%, na tablete, takže to je jedno. Ešte vlastne na mobile, a to je jedno. No na tablete, na mobile, to je jedno. Ešte tak som nechcem. Odpovedou. Ďalej ma zabijú. Yes. Prosím tvoja. To si zapamätaj, chvíľu kapko. Dobre. No. Poďme si tam žar. Tam, keď som išiel po nej, tam to mohla robiť. Oh, boom! Nikola Pepe. To sa mi podarilo. Bro, dve hry. Mám tam nejakým iným bravorom, že by som to usnal za sebou. Ale tak začujem. Kto
proste nič, lebo proste to neukázalo. Ale niekedy to proste vám neukáže, ale to je jedno. Proste to mám tak pekne na chvíľku. Mi skoro spôsoka. A tu nie máte slabo Wi-Fi, to proste to môže sa stať veľa ľudí je u vás doma na internete, alebo také proste. A u nás neviem. Možno aj sú. Neviem. Máme Enzo, alebo Enzo. Nie, tak to sa pokakal. Nie, nie, nie. Alebo Enzo. No tak nízka, no. No nízka mi kľúkne. Čo mi to môže nič? Zapík. Toľko málo trafí. Zapík. Oni dvaja na svojom bol prvý v mojom klube. Pustím toho kota. Prehry zase no, percento stihnem, ľavú hlavnú. Tak, som tu a ideme na to. Potom tiež som veľmi dlho nehral. Som sama na bojovoti, ale to nesmiete. Tam viete si ho idem nájsť. Bro! No to sa mi mám čo som bohužiaľ to si dokončí, no. Ale aj zajtra budem točiť. Každý okrem piatku, no. Piatok už, každý piatok mám dať čo, no. Neviem, čo je štvrtok, ale po štvrtok tiež tak kde idem, ale do štvrtej, do toho, no, po 8. Nie, kamaráti, tam sa tu Lionel tak tu stali. Ballerina Cappuccina. Musím, každý sa trochu musí, lebo je pohodička, to je moja mamka, pohodička to vyhrajeme. Ja som sa pustila, no. Asi to som nemôžu. Stalo, to bolo toho prima. Nejaký pak dalo, to nie! Ten bol dalo. Bojím. Brokem trebím ešte no dobre. Barrot, André, to tak
dneska sa s vami lúčime a uvidíme sa zajtra. Čaute!